Môj trojmesačný syn Dávid asi mesiac dozadu začal vnímať svet okolo seba. Všimli sme si s manželkou, že keď sa niečo deje zaujímavé okolo neho, takže ho to začína zaujímať, že reaguje na tieto veci. A objavili sme, že má jednu svoju najobľúbenejšiu hračku. Je to taká závesná hrkalka, ktorú má zavesenú nad postielkou, a v podstate je to hrkalka, ktorá nehrká, iba na takom kruhu sú zavesené na nitkách také farebné kvapky. A zistili sme, že keď ho položíme do postielky pod to a on tak môže na to pozerať, tak dokáže byť tým úplne fascinovaný. Ale je fascinovaný len vtedy, keď sa to hýbe. Leží, pozerá, dokáže na to pozerať v pohode aj pol hodinu, ale musíme tam byť a hýbať mu s tými vecami. A pozera a keď sa to prestane hýbať, zostanú tie kvapky nehybne, tak zrazu zistí, že je to nuda, že sa nič nedieje, tak začne mrčať. A vtedy potrebuje prísť, chytiť mu to, začať mu s tým hýbať a on je zase dokáže na to pozerať a je nadšený z toho. A ja som si tak uvedomil, že som sa tak našiel v jeho situácii. Uvedomil som si, že aj ja presne tak pozerám na to, čo Pán Boh robí. A že Boh je ten, ktorý hýbe vecami, a ja tak pozerám na to, ako on hýbe vecami v mojom živote, v živote iných. A keď sa to deje, keď sa to hýbe, tak som taký nadšený a dokážem sa na to pozerať, dokážem ho chváliť a sa tešiť z toho. Ale objavil som sa v pozícii takého mrčiaceho syna, ktorý keď sa nič nedieje, tak začnem sa sťažovať a začnem byť nespokojný. Ale to, čo ma na tom najviac tak nadchlo a povzbudilo, bol ten môj postoj ako otca. V Biblii v Matúšovi 7. kapitole ten verš, že ak my, otcovia tu na zemi, dokážeme dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr Otec nebeský dá dobré dary nám. A keď ja ako otec som videl, že ako ja reagujem na to, keď môj synček začne mrnkať, trošičku iba vidím, že už je nespokojný, že sa to nehybe, tak ja úplne rád a s nadšením hneď prídem a začnem mu tam hýbať s tým a začnem mu hovoriť, že toto je fialová, toto žltá, ružová, a on tomu vôbec nerozumie, ale vidím, že je z toho nadšený a aj sa usmieva, sa smeje. Ja mám takú obrovskú radosť z toho, keď môžem s tou hračkou hýbať, aby on bol tým zaujatý, a som si uvedomil, že Pán Boh s takouto radosťou hýbe vecami kvôli nám, že ja možno fakt moje modlitby sú často ako keby takým mrčaním, ale Pán Boh nie je otec, ktorého to otravuje, ale on je otec, ktorý je nadšený tým, že môže hýbať vecami v mojom živote a že ja túžim sa na to pozerať, že on hýbe vecami v mojom okolí, že jeho kráľovstvo hýbe vecami v mojom zbore medzi mladými ľuďmi, s ktorými robím. A tak ma to nadchlo, že toto je môj ocko, toto je môj ocko, ktorý má také srdce plné lásky a radosti z toho, keď môže reagovať na moje modlitby a môže na také moje volanie, mrčanie, že môže hýbať vecami v mojom živote.